Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu z mobilu by som chcel spraviť reklamu a chcel by som vám odporúčiť 4 e-shopy, kde predávajú všelijaké veci, ale mňa zaujímajú takto v nadiace zmesi, na dravé ryby, keďže rád chytám ryby, len zadarmo mi nikto nič takéto nedá, žiaden e-shop a nemám fanúšikov alebo ľudí, ktorí by mi to kúpili, objednali a zaplatili. Keďže všetci si so mnou len srandu robia na YouTube a ja z týchto videí nič nemám. Už som hovoril, že aj končiť budem, ale stále natáčam. Aj keď z toho nič nemám, ale z nudy to robím a tak. Málo kedy mi niekto niečo posle za video. Ale vám chcem odporúčiť 4 e-shopy, ktoré budú vlastne pod týmto videom. V odkaze v texte, teda v popise v texte. Budú tam vlastne odkazy e-shopov a odkaz, kde sú kontaktné údaje, adresa a podobné veci. Ako prvý e-shop sa volá Profizo, Profizo.sk, kde majú takúto vnadiacu zmes pre dravé ryby, 1 kg. Na obrázku je vlastne šťuka a zubac. Malo by sa to zarábať vodou, klasicky a každé krmivo. Stojí to len také necelé 4 eurá, 3,77. Môže sa tam pridať ešte nejaké veci, buď nejaká aroma, posilovač, alebo nejaké kúsky z ryby, alebo tak, z lososa, alebo hocičo rybacie, poprípade sardinky, losos, a vlastne aby to malo lepšiu chuť, lepšiu aromu a prilákalo to ryby. Ale ja nemám na toto a nikto mi to zadarmo nedá, neposle. A nikto mi to nekúpi. Je to vlastne pre vnadenie pri športovom rybolove. Obsahuje špeciálne aromatické a aromatické zluceniny. Pre prilákanie dravých rýb, ostré šťuka, zubac, sumeč. Ja som vo Vajnorskom jazere chytil zatiaľ iba šťuku, šťuky. Zubaca, sumca ešte nie, ale ostré som tam videl rabovať. Vlastne potrebné konzistencie dosiahnete pridaním vody a strúhanky. Strúhanky máme na mletu, ale aj iné prísady sa tam dajú pridať, aby to prilákalo vlastne aj malé rybičky. Tak vám vrelo odporúčam Profizo. Všetky odkazy si nájdete pod videom v texte. Ako druhé je tu Liahne.sk. Tuto majú tie za 2,33. Tiež je to vnadiaca zmes pre dravé ryby, tiež 1 kilo to má. Tiež je tu zubac a šťuka, ale je to vlastne aj na sumce a ostreze. Je len na tieto dve ryby, ktoré sú na obale, alebo na papieri, na obrázku. Popis je tu ten istý. Celoročná účinná zmes do krmidiel aj k samostatnému vnadeniu, na polozenú aj plávanú. Ja chytám vlastne na polozenu, čo sa týka na časko. Teraz posledné, čo som chytal, mi vlastne odletelo na jednej udici olovko, samé od seba, lebo som mal len veľké ryby, veľké plotiče. A nemal som ani záber a zaliezlo mi to do rias. Sa mi to tam zamotalo a odtrhol som olovko. Vyťahol som vlastne bez olovka jednu udicu. Vlastne je to so svojím zlozením zodpoveda súčasným trendom v sportovom love rýb. Tak vám tiež odporúčam Lačné Liahne e-shop, ktorý tiež nájdete pod videom a kde predávajú aj veci, čo sa týka hydiny, krmiv, napájaciek a krmidiel, nasadových vajec a podobné. Tak vám odporúčam kliknúť. Aj keď žiaden e-shop, ani tento mi neposlie zadarmo, nič takéto. A s fanúšikov mi to nikto nekúpi, alebo neobjedná, nezaplatí. Ja nemám toľko fanúšikov, jak niektorí youtuberi. Ďalší e-shop, tretí, ktorý nájdete tiež pod videom, v popise, v texte, sa volá Dobrá myška, kde majú vlastne pre veci pre každé zviera, potrebuje svoju myšku. Majú tu pre mačky, my máme mačku. Malé zvieratá, vtáci, kone. Mňa zaujíma táto vnadiaca zmes pre dravé ryby.
Na deň je pri športovom rybolove. Je to vlastne láka to dravé ryby ostre za súku slnka. Aj zubať sa teda, lebo ostre za zubať to sú všetko vlastne... Zubať je vlastne ostrezovitá ryba. Žiaden e-shop mi to zadarmo neposlal, obrázok je ten istý. So Štukou a Zuzubáčom na obale, na obrázku. Aj keď nikto mi to neobjedná, nekúpi. A zadarmo mi žiaden e-shop nič takéto nedá. Ale vám odporúčam. E-shop Dobrá myška. Tiež nájdete pod videom v texte v popise aj s odkazom, kde sú kontaktné údaje. Ako je e-mail a telefón. A posledný e-shop štvrtý, ktorý si tiež nájdete pod videom aj s odkazom s kontaktnými údajmi, sa volá Agrofortel, kde predávajú tiež liahne, krmiva, to isté čo v tom onom. Tiež tu majú vlastne túto vnadiacu zmes pre dravé ryby, tiež za 2,33. Tak vám odporúčam pozrieť, napísané je tuto isté. Čo aj v tých ostatných, čo som už hovoril, čítal, tak vám veľa odporúčam tieto všetky e-shopy, ktoré sú vlastne v tomto videu. A ďakujem vám za každé zhľadnutie, za každý komentár a odber. Aj kliknutie na subscribe, zvonček, aby vám neuniklo nič z mojich videí. Aj keď ja z týchto videí nič nemám, ako som už hovoril na začiatku a nikto mi ani neplatí za videá. Takže nemám ani žiadne peniaze, eurá. Ale čo narobím? Robím takéto reklamy e-shopom. Tak ešte raz vám ďakujem veľmi pekne a majte sa pekne. Ahojte. Čaute.